konečne. A čo máš? No predsa kalendár, ktorý sme vďaka VUB nadácii mohli dať vyrobiť k 15. výročiu nášho vzniku. No tak fajn. Tak to už potom budeš vedieť si zadeliť čas. Čo budeš napríklad robiť v takom januári? Pozerať si kalendár. Vo februári? Pozerať si kalendár. Ty vieš čo, ak povieš, že aj v marci si budeš pozerať kalendár, tak ja sa asi vyzujem. Budem si pozerať kalendár. Apríl, máj, jún. Tiež si budem pozerať kalendár. Júl, august, september. Pozerať si kalendár. Október, november, december. Pozerať si kalendár. Ty ale fakt je dobrý. Tuto. Tuto. August, ten je dobrý. Je to krásne. Áno. Wow. Jej, december, krásny si. No a teraz sa rýchlo obujte a bežte ho zaniesť všetkým deťom a našim priaznivcom v nemocnici. A nezabudnite, že ho máme vďaka VUBke. VUBka.